Liptovské Maťašovce. Hradisko. Tam v doline je Dúpnica, jaskyňa. Devastácia. Pilčík tatranský. Tu pôjdeš už vidno prvé línie. Vyzerá to tak, že toto bude pôvodná cesta. Tak to ide pekne hore. Ide sa. Sme v sedle. To je pekná vyvýšeníka. Tým smerom je Mikuláš. Našli sme prístupovú cestu. Stačí ísť po nej až ku hradisku. Poniže bolo vidno terasky. A uvidíme, čo bude skrývať hradisko, ktoré je pred nami. Tu vpravo vidím nejakú líniu. Osobitovské Maťašovce dole. No je to tu riadne vysekané. Akože brutálne. Dobre, ozvem sa, keď to vybehnem. Tu by nemalo byť asi nič. Za chvíľočku. Tu ide pôvodná cesta. Tu ide pôvodná cesta ku vchodu do hradiska. A vidím, že to je riadne zahatané. Tu je sedielko. Ťaží sa tu ale že výrazne. Že ani neviem ani ako vyjdem hore. To bude fun. Zrejme. Odtiaľ to vyzerá, že by sa to ešte nejako dalo. OK. Tak toto je sedlo pod hradiskom. Fú. No toto nepôjde tak ľahko. Tieže. Skúsim toto pôvodnou cestou. Neskutočné. Keď je toto zahádzané. Skúsime to nejako obísť. Ku vchodu rovno, no to pôjde. Úplne zahatané vzadu. Toto je pôvodná cesta. Ku vchodu. Hlavnému. Išli tu nejaké zvieratka. Sú tu stopy. No. Je to aj chodníček. Chodia tu aj... Aha, tak to išlo zhora. To je chodníček, ešte aj dole dokonca. Možno hubári tu chodia. No. To som nečakal, takéto problémy. Hneď zo začiatku, no. Pekne. Tak to ide dole nejaká rampa. To bude... No možno aj pôvodná. Áno, lebo sa zlievajú do jednej cesty, ktorá ide ku hlavnému vchodu. A okraj hradiska nemal prístup. Či bolo rozumné. Takto by som ešte vedel výjsť. Napriamo hore. Fú. No dobre, no. Tak toto bude sranda.
Potom hore sú veľké strmáky, to už je pekličko ďalšie. Aha. Opa. Dobre. Ja. Ani na seč by sa nedalo ísť, to je úplná strmina. Wow. Len tu ide padnúť. Kopec je tiež riadne strmý. To by sa nedalo. Na jeho okraji krásna skala veľká. Išiel nad pás, hej. Tu sa niekto vyhral. Stýta. Hotové bránecké cvičenie. Dobre. To je pekná skala, toto vpravo. Jak som pod hradiskom na kóte 950 nad Liptovskými Maťašovcami. Dúfam, že sa k nemu dostanem dneska. Bol by som veľmi rád. Hradisko pochádza z halštatskej doby, čiže tu pôsobili Kelti. Našli sa tu aj pozostatky z doby sťahovania národov a stredovek, taký ten ranný. Takže určite bude zaujímavé. Bolo na jednej takej ceste dôležité cez hory medzi Liptovom a Oravou. Preto je tu taká väčšia koncentrácia hradísk nad obcov, aj nálezísk, Triehonisko a Meštrová, jaskyňa Dúpnica. Dokonca sú tu aj mohylníky a tak ďalej. Takže tá koncentrácia tu bola významná. To priestor zohrali dôležitú úlohu. Vlastne tie lúky dole počas druhej svetovej vojny. Naše brigády sa teda úspešne tlačili. OK. Tu vľavo nie je val. Aspoň ho nevidím zatiaľ. A je to také námestičko otvorené. Trošku prekvapený. Skúsim ísť na to per partes. Jau, najprv na vrchol, potom do zadných častí. Ten val tu už vôbec nevidieť, tento krajný. Dočítal som sa, že keď tu boli archeológovia, tuto je taký val, pozostatok Slabučky. Keď tu boli archeológovia v roku 2010, tak natrafili na zlodejov s detektormi. Musela to riešiť až polícia. Takže takéto veci nerobte určite. Je to trestné a hlavne s detektorom ešte vyššia sadzba. A okrádajú takíto ľudia všetkých, celú spoločnosť. Takže by to vôbec nemali robiť. Dobre, tu sú terasky, to vidno. Sú také jemné. Niektoré len tak slabšie vidno, niektoré sú výraznejšie. Tieto predo mnou je výraznejšia. No. Inak dosť otvorený priestor. Ja som čakal, že to tu bude hustejšie hore. Tu bude väčší problém sa hýbať. No dobre. Takto. Máme pekná skala. Ale tu je strmina už. Takže tie terasky sú južne orientované. Čo je skvelé. Tam mohli žiť ľudia. A dokonca aj pod hradiskom vidno
na lúke terasky, kde takedy žili. A tu je tých semenáčikov veľa. No čaute. Nech sa vám darí. Väčšina z nich neprežije, ale aj tak nech sa im darí. Pozrieme tento okraj Hradiska, že čo je to zač. Vidie tu trošku val. To je taký viditeľnejší. Tu je to poválané. Dole. Ajajaj. Riadne. OK. Ty to pálili na bránu. Dole. Ja tu si musím dávať bacha, tu sa nechcem došmyknúť, takže nepôjdem úplne na okraj asi. Pôjde to? Pôjde to. Je tu taký meter. Možno. Keď sa opriem dobre. Tak. Tak tá rampa bola až tam vpredu. Je to nejaká budka. Bude fotopasca? Ťažko povedať. A dole je to riadne poválané. Toto bolo dôležité miesto. Tu musela byť vežička, ktorá pálila hlavne na to sedlo. Odtiaľ chodili nepriatelia. A tu dole na prístupovú cestu. Hradisko by mal mať iba jednu prístupovku, jeden vchod. Čo je dobré. Čo je jednoznačne dobré. No, takto ide val. Tuto po kraji sa ťahne, ale veľmi jemnučko ho vidieť. Veľmi jemnučko ho vidieť. A je tu riadna strmina dole. Tam je pekný výhľad, len si dávaj pozor na tom okraji. Nemám dobré boty, šmíka sa v nich trošku. Takže hoci kedy sa tu môžeme zrýpať. No dobre. A ide sa ďalej. Skúsim ísť po hrebení. To bude dobré kvôli zvieratám. By mali ústupovú cestu. Je to hrebeň pekný. Velice. Si tie terasky, ktoré som točil. Ešte aj v zadnej časti Hradiska by mali byť podobné terasky. Tuto príroda vymyslela veľmi dobre, že sú už neorientované. Sú zapustené do kopčeka. To mohlo byť kľudne palác alebo niečo také. Nejaká dôležitejšia budova. No. Takže ešte sú tu takéto výbežky pod tým. Taký nižší level toho Hradiska. Ktoré pálili dole na dolinu. OK. Ulice pekné. Nevidel som nikde na snímkoch cisternu vodnú. Že uvidíme, či mi padne do oka. Tu nebola jamka, takže to asi nebola cisterna. Tak keby tehly normálne vyrazil ten strom za sebou. Wow. Aha, tak to má mostík. Tadiaľ to prichádzali z útrov Hradiska a dole sú pekne, vidíte terasy. No čo to mali výhľad na celé Hradisko. Ľudia. To vpravo vidno zvyšok valu. Také jemne oválne to je. Jemnučko.
No a to by sa nedalo štverhať, to len s lanami nejako veľmi komplikovane. OK, poďme ďalej. Musím ísť takto asi po strede skôr. Aj keď tam sú stromy, ale budem vybehávať. Aj by som potočil druhú stranu. Hradiska by bolo vidno, čo tu všetko bolo. OK. Toto je pekná etáž. Ťahne sa cez stred hradiska. Čiže aj keď sa niekto prebil krajmi, tak ešte vedeli pôsobiť, operovať po celej dĺžke hradiska. Toto je veľmi šikovné. Musím dávať bacha na stemenáčiky, je ich tu ako húb po daždi. Zrejme zrazí. Tu na to ide rovno dole. Wow. Tak tento výbežok ešte bol dobrý. Ešte bol použiteľný, ale potom už zase nič. Tu ani val nemohol byť, takže tam museli... Tam zliezali nejakým rebríkom a operovali z tohto výbežku. Keď sa tam dostal nepriateľ, tak sa zatiaľ stiahli. Zajímavé. No dobre. Sú tu stopy nejakých zvierat. Boh vie, čo to tu žije. Toto už je nejaká konštrukcia. Z tejto strany je zavalená, ale vyzerá to byť väža. Je tu dokonca nejaký chodník, tak po ňom skúsime ísť. Wow. Terasy zase. Tu sú pekné, aj také tiahnúce sa. Z jednej strany na druhú. Tento valček je zaujímavý. Aha. Takto. Čiže toto v strede bol taký dvojitý val, ktorým predložili túto konštrukciu, túto prírodný úkaz a potiahli od neho valy, ktoré idú stredom hradiska, aby mohli operovať po celej jeho dĺžke. Zaujímavé. Pekne sa tiahne ten val. Áno. To je obrovské, to tu je. Wow. Chodia tu ľudia, vidno, že tu je chodník. Sice dneska to nikdy nebol, ale vidno, že je vychodený. Tu je ďalšia kôtka. Tuto by som nechcel spadnúť. Tu ide rovno dole. Pozor s tým chodníkom. Treba ísť viacej od neho. Ide aj na šikmo. Dokonca. To je jaskinka hradiskova. Ten múrik spravili ľudia. Aj s tými srandami. To je asi aj nejaký geodetický bod, alebo čo? A toto bude jaskyňa, no. Hradisková jaskyňa. Toto bude moderné. Toto sa netreba všímať. Toto vtipálkovia stavali. A toto bude sranda pôvodná. Toto dole. Poďme ďalej. Tak tento je veľký. Čau. Tak tento pamätá keltov asi. Ťažko, že ja robím srandu iba. Aha, plošina.
chceme nejaký dolný hrad. A ďalšia kota vzadu. Tam budú tie terasky ešte ďalšie. OK. Tak to ide val na kraj. Tu ho pekne vidno celkom. Trošku vidno, aký je oválny. OK. Tam dole asi netreba ísť, to by bolo zabíjacké. Poďme na tú kotu. No ale to je tu riadne popadané. Ako by sa dali obísť tie stromy najlepšie. Asi zľava. Fúha. No to treba ísť opatrne. Toto je pekné námestičko, Buzerplacík na hradisku. Paráda. Wow. Tak, to je nejaký čudný vták. Neviem, či to počuť na kamere. Väčšinou, keď vtáčiky spievajú, tak ich nepočuť na tejto kamere. Čo je škoda. Že ľudia si takedy možno hovoria, že prečo som zastal. Či rozímam, alebo čo, a to načúvam. Tak to je to riadne zarastené. Ale tam to bude pekný ten koniec. Tam to výrazne rastie. Hey bear! Hey bear! Tam je chodníček vľavo. To skúsim nejako ísť trošku logickejšie postupne. Zobrať to, ako sa kosí, ako sa hovorí. Opa. Dobre. Hey bear! Medvedík! Málo ľudí tu chodí, takže teoreticky by tu niečo mohlo žiť. Tam dole bola priekopa. Akurát ako sú tie stromy, to je jama, to je cisterna. Vľavo to zase stúpa. Aha. Než sa k tomu asi vrátim, tam bude cisterna v strede námestia. Najnižší bod. Bežná vec. Nejaká oranžová hadica. To tu bolo treba, jednoznačne. Takéto veci. OK, tu sa zatáča. Od toho sedla ide val, takto. Až ku tej akropolke vzadu. Keď sa nepriateľ dostal na to námestičko v strede, tak ešte vedeli na čo vymyslieť. Tu už je dobrý svah, no. Ale to námestie je také asi najkritickejšie. Tam ten svah je všelijaký. Tento val je pekný. Vidno, že je výrazný. Musím ísť ešte na tú akropolku vzadu, alebo čo to je. Teraz na ňom stojím. Tuto dole ide ďalší. Pekne. Ide od toho námestička. Respektíve k tomuto výbežku. Zase, aby mohli operovať medzi tým výbežkom a akropolou. Podporovať obranu námestička. Najhorším sa stiahnuť tu na hore. Na akropolku. Tam sa ale nedostanem, to je riadne zasypané stromami. Hey bear! Medvedík! Tam ešte pekný výbežok vzadu. Pôjdem ho mrknúť.
Tento výbežok má val, teraz stojím na vale ho. Slabočko ho vidieť. A akropolka bola určite opevnená. Dobre. Ideme dole. Do tohto šľahol blesk. Fú, pekne horel. Chudáčik. Au. Tu vidno nejaký zraz. A ten výbežok má taký val, áno. A tiahne sa dole pekne ten val. Dobre. To si mrkneme všetko. Má ešte nejaký výbežoček, ale toto je vyvýšeníka, toto je val. Tak to nie je až taká strmina, tu bol vstup pre peších. Je to taká rampa. Keď sa človek pozrie, tu ak to stúpa. Tak to ide rampa. A dole. A potom išla cíka, ale tá už sa rozpadla. A tak to ide okolo. Val, zatáča sa k námestičku. Skúsime to reznúť takto domov? Takto pôjdeme serpentínkovite. Skúsime to? Musíme, ale čo keď prídeme na dáke skaly? Museli nejako chodiť tí ľudia, takže preveríme. Aj ten výbežok vzadu je pekný. Takto ide chodníček, tuto. Takto ide. Ten je pekný, ten výbežok. Som nepotočil, ale polku hradiska, vieš. Neviem, či sa nevrátim ešte. Počkaj tu, hej. Potom ak sa to keby strácalo. Nejde to ďalej, ide to ďalej. Tam je len trošku zbúraný. Opa. Majú tu zvieratá chodničky svoje. Tu ide rovno dole. Ale tento výbežok má rovinku peknú. OK. Dobre. Ja ešte vybehnem hore, skúsim potočiť vnútro. A potom sa sem vrátim. Zatiaľ to pauznem. Nakoniec sme sa zhodli, že by nebolo rozumné špekulovať tým smerom, ako sme zamýšľali ísť, by nemali byť žiadne serpentíny, takže by sme možno ostali visieť. No, je to ono. Vidno, že je to obrovská jama. Obrovská jama. Cisterna. No, opäť som si nevšimol, ale toto je vodná cisterna. Hradiskova. Je to ono. Ešte som špekuloval, že či vzadu bude mať val, ale má ho. Takže je to pekne súvislá jama, obrovská, veľká cisterna. Dobre. Spôjdeme po tej južnej časti hradiska. Nech to všetko zmapujem. Sa sem už nemusím ťahať, lebo je to tu akože oštara chodiť, hej. Ako povedzme si na rovinu. A sú tu chodničky, vidno, že sa tu prechádzajú nejakí možno detektoristi, no. To by bolo nepríjemné. OK. Tu je pekná skala. Z nej ide tunak val, ktorý sa stráca. Za ním je ďalšia línia. To sú tie terasky pri tej druhej kôte, ktoré som spomínal. Aha. Dobre. Ich pekne vidno. Pri takýchto strmákoch im stačila fakt palisáda. Miestami. Nemuseli výrazne špekulovať. Vybehnem na túto kôtku hore.
na tú vyššiu etáž a skúsim ísť nejako po južnej hrane hradiska. Bielobuchy, OK. Ja som v takom žľabíku. Zaujímavé. OK. Opa. Vyzerá, ako keby takto išiel val a oddeloval to hradisko na dve časti. Jo. Tam sú ďalšie terasy, ale aj skaly pekné. Vzadu vidím. Či to kamera zachytí úplne v pozadí. To sú pekné terasky. Ale už také zákutia so stromami, to nebudem riskovať. Tam by akurát mohlo byť niečo štvornohé. Idem chodníkom. Hey bear! Hey bear! Čo sú tie stopy zač? Sú také rozmazané, po ktorých idem. To môže byť Búh ví co. Skúsim sa trošku odkloniť od týchto húštin šakovakých. Ty, ale tam je pekná teraska. No to je, takto to dám. Toto vyzerá pekne. Tu je rovinka úplná. Akropola až tam hore, vysoko. Tam sme boli predtým. Akropola je odsedla. Tá vyzerá byť najvyšším bodom. Že je najvyšším bodom. Druhá kôtka vzadu bola tiež dôležitá. No, tuto to asi pôjde. Aha. Rovno dole. Rovno dole. Ešte terasky okolo tej druhej kotky tam to končili. Tie preplatávali žľab, cez ktorý som išiel. OK, a takto ide chodníček pekne. Dobre. Pekné hradisko, len málo čo tu vidieť. A je tu veľa stromov popádaných. Opa. To ste obrovské. Ste obrovské stromiská. Jeden aj druhý, aj tento vpravo. Krásne. Ako teoreticky by sa dalo nejako prekvapivo v noci utočiť to, ale ako cez deň asi nie. Tu by mal byť vstup. Toto je pôvodná cesta, ktorou sme išli prístupovka. Ono to vidno taký, mal by to byť vstup. Na lidare ho vidieť na snímkovaní, ale tu tá cesta prichádza proste na námestičko. Zaujímavé, takže všetky tie valy, čo tu boli, proste padli. Hore Akropolka. Pekná. Takže toto bolo hradisko. Liptovské Maťašovce, kota 950. A takedy na budúce. Čaute.